Rozhovoru zatvoríte oči, budete mať pocit, že máme štúdiu niektorú z hollywoodských hviezd, povedzme Kim Basinger alebo Kate Blanchett. Samozrejme, hovoriť bude po slovensky. Na druhej strane, ak necháte oči otvorené, stretnete sa s babkou Milkou z obľúbeného seriálu Naši. Štúdiu je Dagmar Sanitrová. Vítajte, ja dodám, že herečka a zároveň majiteľka jedného z najznámejších dubbingových hlasov. Ďakujem pekne. No ale ja začnem pri tých našich a teraz si vlastne vrtnem trochu do tých kolegov, ktorí pripravovali. Oni vás nechali zostarnúť. Myslím, že to bola prvá taká úloha starej mamy vaša. Áno, musím povedať, že prvá. No nechali ma zostarnúť, ale nejako nie maskersky. Je to reálne v podstate aj v živote. Áno, lebo pokiaľ ja viem, zatiaľ v reálnom živote starou mamou nie ste. Nie som, ale budem. Už budem. Áno. Aké je to sadnúť do takého vlaku, ktorý už beží, lebo tí naši majú niekoľko sérií za sebou, vás tam potom dali do toho rozbehnutého vlaku? Sadli ste si? No, nebolo to celkom jednoduché, hlavne asi tým, že som musela vytiahnuť tú takú tú temperamentnejšiu časť mojej povahy. Ja som väčšinou taká tá komotnejšia, pokojnejšia, čiže musela som to trošku našlapať. Takže, ale dalo sa. Ale boli by ste takou starou mamou, alebo budete takou starou mamou aj reálne? Takouto... Ona je taká trochu živšia, ako má byť. Ona je veľmi vtipná, ona je srandistka, je to veľmi dobre napísané, tak možno, že tak ten vtip mi je blízky, ten humor mi je blízky. Takže. Máte mladšiu dceru, tam zase zažívate veci, ako zažíva mama v tých našich, mama rodinová, 19-ročnú? Áno, 19-ročnú. Ako to tam vychádza? Občas nájdete v seriáli aj niečo také, čo sa dá doma použiť pri výchove? Určite áno, hlavne takú tú ochotu k zmene, byť pružná, byť in, byť fresh a neviem čo všetko, lebo tých 19 rokov je, to je plné života, plné temperamentu, takže v tomto takže určite. Takže v reálnom živote, ak som pochopil, budete mať celkom zaujímavú situáciu. Budete vychovávať vlastne takú tínedžerku a zároveň už budete starou mamou. No, tak nejako. Dobre, ako je to vo vašom hereckom živote? Poznáme vás predovšetkým ako hlas. Áno, no tak predovšetkým ten dubbing je moja materská loď. Tam som zažila a zažívam stále krásne úlohy a veľkých hviezd, keď prišiel ten boom. Mala som čest dubovať, tu už boli vymenované tie mená všetkých tých herečiek. Aj Marilyn Monroe, Sofiu Lorenovú, takže to všetko naozaj ďakujem za tieto príležitosti. A teraz tým, že som na voľnej nohe, tak príležitostne aj natáčam. A vy ste boli aj v tých kamenných divadlách, mali ste aj hereckú kariéru rozbehnutú. Ale pokiaľ samozrejme. Viem, teraz vás nikde človek neuvidí na doskách. Po škole som bola v Martine a potom v Trnave, lenže tej práce bolo tak nesmierne veľa, že naozaj som pracovala 12 až 16 hodín denne dlhé roky, takže som sa trošku musela rozhodnúť medzi rodinou a prácou takouto veľmi intenzívnou. Možno ste potrebovali starú mamu, ktorá by vám pomohla s vychovávaním... Mala som, ale to nie je tiež celkom dobre, že deti vidíte v podstate len večer a ráno. Aká bola vaša mama, teda stará mama vašich detí? Veľmi podobná tej, alebo vôbec nepodobná tej s rodinovcov? Trošku bola podobná. Ona bola skvelá, ona bola svetová žena, už nie je medzi nami, ale naozaj na ňu spomínam s láskou, že čo všetko zvládla a je veľký otáznik, či to zvládnem aj ja. No ale zatiaľ zvládate. Zatiaľ áno. Tie technológie... Mama, stará mama s rodinovcov, tá je celkom taká, že sa snaží ísť s modernou dobou. Vy v reálnom živote stíhate, dcere? No, dcere by som asi ťažko povedala. Vôbec tejto generácii, ktorá sa už rodí z maminho brúška s počítačom, to nie, ale tak musela som sa naučiť, čo jej nezostáva. Dobre, ja tak strašne skáčem, ale strašne veľa vecí ma zaujíma. Neplánujete návrat na tie divadelné dosky? To už je taká, že uzavretá kapitola? Predsa len človek, ktorý vyštudoval herectvo, to musí byť také, že srdcovka. Tak, áno, divadlo je mágia. Je očarujúce a je to mágia. A ešte doteraz mám sny, kde sa potím v noci, že vychádzajú všetci, už sú oblečení a ja sa kolegov pýtam, čo hráme. Prosím vás, povedzte mi, čo hráme. Neviem, netuším, čo hráme. Opona sa otvára a ja sa našťastie zobudím. A máte v hlave ešte, to si človek herec pamätá niektoré tie úlohy, také tie najslavnejšie, to, čo ste mali naštudované, s čím ste... Áno, určite, bolo ich veľa. A v tom Martine hlavne tam bol Boon, tam bol skvelý režisér Roman Polák, takže tam boli dotyky a spojenia, Kafkov proces, tam boli všetky tie slávne bál, všetky tie slávne inscenácie. My sme už zopakrát spomenuli tú vašu dceru, 19-ročnú. Čo ona hovorí, keď vás vidí v tomto seriáli, ktorý práve decka v tomto veku sledujú celkom intenzívne, lebo sú naozaj vtipné tie dialógy tých chalanov. Čo hovorí? Spokojná je, že mama tam hrá, hanbí sa trošku pred kamarátmi? Nie, ona sa vôbec nehanbí. Ona ma berie s veľkým láskavým humorom.
mamom a je to veľká moja poradkyňa, musím povedať. Áno, čo vám poradí? Nechce z vás mať inú starú mamu v tom seriáli? Ani nie. Ona mi poradí aj čo sa týka oblečenia. Ja som konzervatívna, niekedy keď sa oblečiem, poviem, mami, toto snad nemyslíš vážne. Takže a dám si poradiť, lebo má dobrý vkus a je to také čerstvé. A vidíte, ja pracujem toľko rokov v televízii a presvedčený som bol, že si nemôžete vyberať, čo budete mať oblečené na seba. To viete, akože na tých kostýmerov zatlačiť, že dcera povedala, že toto je to starina, nie, ideme do novšieho. To nie, ja rešpektujem kostýmerov, pretože to sú majstri vo svojom obore, ale v súkromí, povedzme, keď mám ísť niekde reprezentovať, tak v súkromí. Dabingová kariéra vaša pokračuje, napriek tomu, že tie pôvodné, však všetci starnú s nami, tam už dabujete aj staré mami, aj zároveň mladé, ako to tam je? V tom dabingu je to také zvláštne a veľmi dobré, lebo tam ten rozsah, keďže ten hlas mám mladiství, tak ten rozsah je od 30 niekedy po 55, po 60, takže teraz je to práve orechové, že si zahrám aj tie mladé dámy ešte, ale už aj tie staršie. Potom niekedy je zaujímavé, že nejaký film ste mali so Sofiou Loren a tá vlastne, to bolo od mladosti až do úplnej staroby, že vlastne ten hlas musel ísť s tou predstaviteľkou. Áno, áno. Je to ťažké akože zvládnuť také, že mení sa ten hlas aj pri tých postavách? Tak treba sa to naučiť ako všetko, ako šoferovanie a treba sa naladiť na toho herca. A keď je ten herec naozaj skvelý, tak máte čo robiť ako herec, aby ste dýchali. Ja hovorím vždy, že treba sa naladiť tak, že dýchate s ním. A keď podáva skvelý výkon, tak viete ísť na tej jeho vlne a cítiť s ním, čo vtedy, pardon, on cítil, keď to hral. A vtedy je to najlepšie. Veľmi pekne ďakujeme, sme radi, že ste prišli k nám. Tešíme sa na ďalšie časti našich. Ďakujeme. Večer si to môžeme pozrieť. Dnes idú. Ďakujeme.